Čaute, zdravím, ja Mareska, vítam pri novom videu. Dneska budem vám ukazovať moje rybárske nástrahy, takže poďme na to. Tuto mám všetko v takomto mojom veľkom kufre. Takže poďme si to otvoriť. Takto si to otvorím. Tuto mám takto všetko urobené. Takže dám si to na stôl a budem to vyťahovať. Takže máme to teda ako urobené. A na prvý kufrík, čo je tento veľký, pomeň na prvé toto. Takže tu mám všetky svoje bojlise na kapre, čo chytávam a neviem, na to chytám kapre a všeličo. Takže to nie je až moc zaujímavé. A inak, môj rekord bol na túto tu. Bolo to 23 kg, 24 a bol to na jazere Setín, najväčší lisec na jazere, takže to som sa fakt počítil, keď som ho chytil, takže poďme na tento môj dolný, čo je oveľa zaujímavejší. Takže tak, tu mám svoj meter na meranie rýb. Takže dáme sa naspäť. Tu mám potom policajta, čo sa dáva na silón, čo sa takto odomnieš, dáš si to na silón a keď máš záber, tak si to tak ide hore. Potom tu mám rolničky, keď v noci, keď je záber, tak ti to bude hrkať na konci. Špičky si to musíš dať na špičku. Potom tu mám takúto umelú kukuricu v takej arome. Je to s aromou, teda toto je mango a toto je kryli. Kryl. Takže tu mám umelú kukuricu. Takže tak. Potom tu mám takéto kliešte. Potom tu mám takéto nožnice, ako keby čo by to bolo. Tak asi na strihávanie silónu. Potom tu mám ako keby lyžicu na pelety. Potom tu mám takéto ihly, čo sa dávajú na pelety, keď to chcete dať na tú udicu. Potom tu mám krmítko, či nie krmítko, teraz mi to vypadlo, ak sa to volá. Krmítko, no proste je to, čo sa dáva na udicu, keď máte napríklad, toto je na fiderku, že tu si dáte ten boilies a čo už máte napichnuté na tej ihle, čo tam máte. Potom to tak zaklapnete a tu máte samozrejme krmivo a toto tam takto nádherne, túto mám akorát, to tam takto dáte, takto to tam dáte, potom si to odklapnete a máte to tam a máte to zakrmené pri tom mieste. Potom tu mám háčiky, obratlíky a háčiky. Potom tu mám plaváky takéto. Takéto plaváky. Potom mám tu tie krmítka, čo som vám ukazoval. Potom tu mám háčiky takéto. A tu mám olovka z kameňa. Takže toto už by som mal. Zatvoríme. Idem si to dať do tej tašky. Si to zatvorím. A ideme na... Kto si to sem dám? A ideme ukážem, toto sú tie moje pelety, čo som vám hovoril aj s tou ihlou, aj s tou naberačkou. Že toto tu môžete vidieť, že to je ono. To sú také mini. Tu mám také dočervené a čierne. A to si zatvorím.
Takže tak. A toto môžeme ísť na moje hľadavky, čo tu mám a blízkače, také ešte sú tam. Takže si to otvorím. No, takže tieto, čo sú tu hore, sú moje najobľúbenejšie. Takže takáto zlatá, čakajte, dám to vyššie. Takáto zlatá, takáto bodkovaná, toto je moja najobľúbenejšia. Takáto modro-zelená a také trblietky tam má. Potom sú tu ďalšie také. Potom sú tu mám tu ďalšie. V ďalšom rade a tu sú takéto ešte. Neviem, k tomu, ak to povedať. Takže že tieto v prvom rade sú moje úplne najobľúbenejšie. Takže poďme teraz na moje najobľúbenejšie veci, čo tu mám. Čo sú takéto blízkače tu mám a voboedy. Tak. Tu mám takéto veľké. Nádherné. Toto je moja z tých veľkých najobľúbenejšie. Len si to musím odhaknúť. Sa to zachytáva. Tu tak, toto mám najobľúbenejšia z tých veľkých. Tuto v tomto priestore mám moje najobľúbenejšie rybičky. Tak, to si to všetko pochytám. Toto mám najobľúbenejšia. Asi z týchto všetkých mám najobľúbenejšia a tu mám všetky tie moje najobľúbenejšie. No, má to troška pochytané. To mám naspäť. Tak, dám sem aj túto najobľúbenejšie. Potom tu mám blízkáče. Tu mám také moje nie moc obľúbené. Aj tieto. Aj mám tu takéto veľké blízkáče. Joj, som to zachytilo toto. Takéto veľké. A tu sú moje moc neobľúbené. Ale aj tie som patria. Takže pome. A teraz by sme mohli ísť na tú moju najobľúbenejšiu, čo mám gumové rybičky. Takže pome na nich. Takto si to sem dám. To si to vyberem. Takže tak. A poďme. Toto je moja najobľúbenejšia gumová rybička ešte s jednou. Na čo má 4 oči. Tu má jedno, druhé, tretie na háčiku a štvrté. Potom tu mám takú istú rybičku, len menšiu. A tu mám ešte jednu rybičku, čo je ešte menšia, taká istá. Potom tu mám takúto rybičku. Takúto. Môžeme si dať všetky naspäť. Tak. Potom tu mám takéto veľké. Takáto šťuka. Všetky tieto, čo majú takéto prirobené tam už háčiky, mám takto zapichnuté v tých rybičkách, aby som sa o ne nepichol. Tu mám ďalšiu takéto ostrieža. A to je tiež moja taká obľúbená. Pozrite sa. Ale toto má také dobré, že jak sa to tam chýta. Pozerajte. Toto dám von a má to takéto, že na ostatných to mám iba na háčiku. Čakajte, napríklad, toto si tam ešte raz dá, alebo nie. Takto. A všetky ostatné, aj táto prirobená, to je kolkaprík taký, sú na háčiku tu urobené. A na tých, a tak. A vidíte, tu iba háčik a to musím takto zapichnúť. A to je na všetkých tých, aj na tejto je to tak, aj na tejto. Takže to mám tak. Tá šťuka je tiež moja, skoro, aj tá šťuka je moja najobľúbenejšia. Takže mám ich troška viac, ale nevadí. To takto dám. No, takže túto si to takto nádherne dám takto. Tak a mám to. Mám si ho krásne sem. Takto sem. Ono sa mi skoro nezmestia. Čakajte. Urobím to inak. Tuto takto.
tak. Takto. A takto. No, nezmestia sa, myslím, všetky. No, dúfam, že to dáko zavriem. Potom si to upracem. Takže tu mám takéto maličké rybičky. A tu mám takého raka ako keby. Tu mám takúto rybičku. A takúto ako keby takú tigru. Viete, najlepšie vám to ukážem. Takže tak. Tu dám naspäť. Tu mám ďalšieho takého raka. Potom tu mám ostrieža a úrora tu mám. Potom tu mám takéto dve také isté, len nie sú také isté, ale táto je zafarbená, lebo som ich mal vtedy nie ešte dobre uložené, zafarbila som od iných rybičiek. No táto nie je až taká pekná, ale nevadí, mám ju furt. A tu mám ešte moje malé rybičky, takže tu mám jedny malé a tu mám jedny malé. Takže tak, toto boli moje nástrahy, len toto si ešte musím dáko upraviť. Ale to upravím potom. No, dobre, ako to prežije, dúfam. Ale potom si to... Dobre, takto si ho zodmontujem. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, áno. Nezabudnite dať odber a like, a keby ste chceli ešte viac takýchto videí z rýb, ale nie z rýb, alebo no, čo sa týka rýb, alebo takých nástrah pre ryby, takže určite tam ten odber a like a my sa vidíme pri ďalšom videu, takže čau.